Predstavujeme ST07 Tech, elektrickú nákladnú trojkolku od Eroid, ktorú môžete riadiť bez vodičského preukazu. Či už hľadáte spoľahlivý spôsob, ako sa dostať k susedom alebo na záhradu, na trojkolke ST07 Tech to zvládnete pohodlne a bez námahy. Robustná konštrukcia je mimoriadne stabilná. Pohodlné sedadlo s operadlom a bočnými držadlami poskytuje oporu a uľahčuje nastupovanie. K dispozícii je aj druhé sedadlo, ktoré sa dá sklopiť a premeniť na priestrannú plošinu na náklad alebo nákupy. Bezpečnosť je vždy na prvom mieste. Spoľahlivé brzdy sa postarajú o to, aby ste vždy zastavili bezpečne a včas. Kotúčové brzdy vpredu, bubnové brzdy vzadu. Jasné predné a zadné svetlá a spätné zrkadlá zabezpečia, že budete vidieť a budete videní. Tichý 1000W elektromotor zaručuje plynulý štart a dostatok výkonu aj do kopca. Vďaka maximálnej rýchlosti 25 km za hodinu nepotrebujete vodičský preukaz. Stačí nasadnúť a vyraziť. Na jedno nabitie prejdete až 55 km, takže batériu môžete ľahko dobiť doma pomocou elektrickej zásuvky. Trojkolku vám radi privezieme až domov. Náš technik vám osobne všetko ukáže. Oboznámi vás s ovládaním a uistí sa, že je všetko dokonale nastavené.